zrealizovaný. Je logické, že ak pripravujeme dôchodkovú reformu a rodičovský bonus sa dôchodkovej reformy týka, že by mal byť začlenený do tej pripravovanej zmeny týkajúcej sa fungovania dôchodkového systému. Sme dohodnutí tak, že do konca augusta ešte budeme rokovať s ministerstvom financií a s ďalšími inštitúciami, aj s koaličnými partnermi, aby sme dospeli ku konsenzu v tejto otázke a potom ten návrh predložím na vládu. Pardon. Alergia. No, nielen ja trvám, ale ako vravím, on už je súčasťou aj programov vyhlásenia vlády, aj schválenej novely ústavy. To znamená, že teraz je otázka len o tom, že ako ho chceme zrealizovať, nie o tom, či ho chceme zrealizovať. Čiže áno, v tomto zmysle rešpektujem ústavu a trvám na ňom. Chcel by som povedať jednu vec k tomu. Viete, niektorí si predstavujú, a najmä niektorí, povedal by som, finanční experti, že dôchodková reforma by mala znamenať, že navýšime vek odchodu do dôchodku a všetko ostatné bude v poriadku. Tak takú dôchodkovú reformu ja robiť nebudem, lebo to nie je dôchodková reforma. My musíme zohľadniť vlastne nejakú spravodlivosť v tom systéme, tak, aby sme umožnili ľuďom odchádzať do dôchodku po 40 odpracovaných rokoch, tak, aby sme zabránili diskriminácii ľudí, ktorí sa starali o výchovu detí a tým pádom o platenie príjmov do dôchodkového systému, a aby sme zohľadnili aj už platný, aj keď ešte nie účinný rodičovský bonus. Čiže všetky tieto otázky sa musia riešiť v jednom balíku a musíme o nich nájsť dohodu. Čiže odmietam určite riešiť to, ak si niekto predstavuje, že dôchodková reforma má byť, že zdvihneme vek odchodu do dôchodku a ostatné necháme tak. Tak to nie. Keď dôchodková reforma, tak sa musíme dohodnúť na všetkých veciach, ktoré s tým súvisia. Ide teda ale hlavne o tie náklady, pán minister? Áno, a my máme pripravené analýzy presne, čo ktoré opatrenie v dôchodkovom systéme bude stať. A sme presvedčení, že aj to, čo sme sa zaviazali v pláne obnovy, čiže zlepšíme fungovanie verejných financií tak, aby verejné financie neboli tak deficitné, ako boli doposiaľ, dajme tomu, čo sa týka dôchodkového systému, že tie úspory treba robiť, my aj navrhujeme, akým spôsobom sa môžu urobiť, ale odmietame, aby to bolo len tým jedným spôsobom, ktorý presadzuje, čo ja viem, IFP, Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, Národná banka, že zdvihneme vek odchodu do dôchodku a všetko bude v poriadku. Tak to nie. Takto ja dôchodkovú reformu robiť nebudem. To radšej podám demisiu, ak by dôchodková reforma mala spočívať v tom, že zdvihneme vek odchodu do dôchodku a inak sa nič neurobi. S tým určite nikdy nebudem súhlasiť. Že aj keby nebol rodičovský bonus, tak tiež podáte demisiu? Pozrite sa. Tá dôchodková reforma musí byť urobená tak, aby sme ochránili tých ľudí, ktorí po odpracovaných rokoch jednoducho nie sú schopní pracovať, čo aj do 67 rokov alebo do 70, to tak nemôže byť. Ja dokážem pochopiť, že vysokoškolský pán profesor, ktorý pracuje po skončení doktorandského štúdia, čo ja viem, od svojich 27 rokov, v poriadku nech pracuje do 67. Je to typ práce, ktorú nielenže môže, ale aj rád robí takýto človek. Preto tam chceme dať ten individuálny dôchodkový strop, čo sa týka 40 odpracovaných rokov. Ale nemôžeme chcieť od človeka, ktorý robí od 19 rokov v továrni fyzickú manuálnu prácu, aby pracoval do 70. To je nepripustné. Čiže všetky tieto veci musia byť v dôchodkovej reforme vyriešené. Nie iba jedna, ktorú si vytiahneme, aby sme si zlepšili rozpočet a vykašleme sa na tých ľudí, ktorí proste nie sú schopní fyzicky pracovať 65, keď to nejde. Myslím, že ten rodičovský bonus, pardon, si odhalí na 700 miliónov ročne výpadok. Nie, nie je to tak. Je to menej. Je to menej, už aj IFP pripúšťa, že je to menej. A samozrejme, že si uvedomujeme, že tieto zdroje treba nájsť. A v tých diskusiách aj hovoríme, akým spôsobom sa dajú nájsť zdroje na dôchodkovú reformu, ale kým nebude definitívne nejaké stanovisko, že ako to bude, tak nechcem preniesť tieto spory, myslím teraz tie prepočtové a matematické, na verejnosť, ale ubezpečujem vás, že si veľmi dobre uvedomujeme, že cieľom dôchodkovej reformy má byť garantovať ľuďom, že si budú môcť ten dôchodok vôbec užiť, že sa ho dožijú, a súčasne nájsť zdroje, aby sme mali zdroje na financovanie dôchodkov. Samozrejme, že si to uvedomujeme. Len jedno ešte k tejto téme, že viete si predstaviť, že v rámci teda nájdenia kompromisu
aj s ministerstvom financií by ste napríklad spustili z toho percenta, ktoré by malo ísť teda na tie dôchodky rodičov, že by to nebolo, dajme tomu, 5%, ale bolo by to menej? Taktože. Viem si predstaviť rôzne kompromisy, nie len s ministerstvom financií, ale aj s ďalšími koaličnými partnermi alebo s ďalšími inštitúciami typu Rada pre rozpočtovú zodpovednosť a Národná banka Slovenska. To, čo odmietam, a hovorím od začiatku, je, že odmietam predstavu, že dôchodková reforma rovná sa zvyšovanie odchodu veku, v ktorom sa ide do dôchodku. To odmietam, to nie je dôchodková reforma. Toto odmietam. Pán minister, ak môžem ešte jednu otázku k tomu očakávanému rozhodnutiu Ústavného súdu. Áno. Pán Sulík, ja by mu privítal, lebo on tvrdil, že teda za to nebol už na začiatku a povedal, nemôžeme si dovoliť takéto veci, my si nemôžeme dovoliť ľuďom diktovať, ako majú žiť, takto ich obmedzovať, lebo sa rozhodli sa nezaočkovať. Považujem za veľkú chybu politikov, keď si myslia, že vedia lepšie, ako majú žiť. Čo by ste na to povedali? Povedal by som, že hnutie Sme rodina od začiatku hovorí, že každý má mať právo si vybrať, či sa chce alebo nechce nechať očkovať. Ja osobne doporučujem, aby sa ľudia dali zaočkovať. V zariadeniach sociálnych služieb sa nám to nesmierne osvedčilo ako ochrana pred covidom. Ale pre tých, ktorí sa nechcú nechať zaočkovať z rôznych dôvodov alebo z akýkoľvek dôvodov, musí existovať možnosť, aby mali prístup k testovaniu a mohli jednoducho realizovať podobné životné aktivity, pracovné aktivity, ako tí, ktorí sú zaočkovaní. A túto rovnováhu strážime, aby aj ten, kto nechce byť očkovaný, mohol ísť na test a preukázať sa testom. Mimochodom, veď aj v tých tzv. Green pasoch a COVID pasoch, ktoré sú po celej Európe rozšírené, sú vždy tri možnosti. Prekonal si COVID, si zaočkovaný, máš test. Toto treba takýmto spôsobom dosiahnuť. Čiže s tými slovami súhlasíte? Nevyjadrujem sa k slovám pána Sulíka, hovorím vám náš postoj k tejto problematike a ten je taký, že nikoho nemôžeme nútiť k očkovaniu. Ja osobne očkovanie podporujem a keď sa ma pýtajú ľudia, bežní občania, tak im hovorím tú našu skúsenosť z jary zo zariadení sociálnych služieb, kde to veľmi, veľmi tým klientom pomohlo. Pán minister, v akom štádiu je diskusia o povinnom očkovaní v zariadeniach sociálnych služieb? Nie je to v žiadnom štádiu. Viete, že v zariadeniach sociálnych služieb je povinné očkovanie proti sezónnej chrípke. Aj to si myslíme, že mohlo napomôcť tým, že klienti boli zaočkovaní, tomu, aby tí klienti zvládli tie vlny covidu lepšie. To môže byť jeden z dôvodov, prečo Slovensko to zvládlo lepšie ako porovnateľné krajiny v Európskej únie. Čiže výrazne to doporučujeme. Zatiaľ nie je žiadna dohoda na tom, že by sme to vyžadovali povinne. Pán minister, ešte sa chcem opýtať na dieru v dôchodkovom systéme pre vdovy. Sú tam určité vekové a kategórie, ktoré nedostávajú. Čiže či to plánujete riešiť? To nie sú diery. Pred tými rokmi, keď to bolo takto zavedené, tak to bol úmysel zákonodarcu ochrániť najmä deti. To znamená, že ak dobre vnímam ten konkrétny prípad, ktorý asi máte na mysli, čiže vyjadrím sa k tomu prípadu, tam išlo o to, že či mamička, matka, ktorá je vdova, má poberať vdovský príspevok alebo dôchodok aj potom, čo to dieťa doštuduje a už je zaopatrené. Zákon je nastavený tak, že v tom momente to poberanie vdovského dôchodku končí a začína opäť až, keď tá matka dosiahne dôchodkový vek. Zatiaľ sa nazdávame, že takáto zákonná úprava je správna. Pokiaľ by boli k tomu podnety, môžeme sa tým zaoberať, ale ten vdovský dôchodok bol v tom mladšom veku určený najmä na pomoc a ochranu pre deti, pokiaľ sú nezaopatrené. Čiže zatiaľ neuvažujeme o zmene v tom, že aj potom, čo dieťa doštuduje a vlastne začne samopracovať, by mala matka poberať vdovský dôchodok. V budúcnosti nejaké systémové riešenie teda je možné, keď bude viac financí potrebného? Vieme sa tým zaoberať, ale zatiaľ vám hovorím môj názor, že si myslím, že keďže to bolo robené ako nástroj na ochranu detí, ktoré samozrejme utrpia tým, keď jeden z rodičov umrie,
tak je to nastavené, že ten vdovský dôchodok sa poberá do momentu, kým sú deti nezaopatrené. A potom znovu to poberanie sa obnoví vtedy, keď otec alebo mama idú na dôchodok. Takže zatiaľ sa mi zdá takáto úprava logická. Ešte chcem spýtať, pán minister, na rodinné poradne, ano, ktoré ste ohlasili ako projekt. Kedy by teda prvá takáto mohla začať fungovať a čo si od toho sľubujete, s čím tam budú môcť ľudia prísť? Môžu tam prísť prakticky s akýmkoľvek problémom, v ktorom sa dá pomôcť psychologickým poradenstvom. Ja prečítam tú definíciu zo zákona, z ktorej to vyplynie. Čiže je to pomoc pre osoby pri riešení problémov v rodine, v manželstve a v medziľudských vzťahoch. Čo prakticky pokrýva 99% života, čiže môže to byť jednotlivec, môže to byť rodina, môže to byť dieťa, môže to byť partnerský vzťah. To znamená, že snažili sme sa pokryť vlastne všetky sféry života alebo tie, ktoré sa dajú zadefinovať. Začnú fungovať začiatkom budúceho roka. A v priebehu budúceho roka, tak ako pri dlhových poradniach, vlastne tento rok to nabiehame postupne a v budúcom roku by sme mali dosiahnuť ten akoby cieľový stav, tak pri rodinných poradniach začneme nabiehať začiatkom budúceho roka a do konca roka by sme chceli byť v tom stave, že vlastne na 46 miestach Slovenska, kde existujú úrady práce, budú existovať aj pobočky rodinných poradní. Teda zatiaľ len 5 v tom pilotnom, tej pilotnej fáze? Áno, ale to je vlastne na odskúšanie toho, že ako nám nabehne vlastne to zavádzanie, či tam nebude nejaký technický problém, ale cieľový stav je tak, že rovnomerne pokryť celé Slovensko. Uh-huh. A nebude to teda niečo duplicitné, lebo v podstate možno už aj teraz štát platí nejakých mediátorov, alebo teda existujú aj teraz... Práve že nie. My máme približne 20-ročnú, myslím, že presne 18-ročnú dieru v tom, že takéto poradne, nazvime to zjednodušenie rodinné, vtedy sa to volalo manželské, spôsobili taký výpadok, že napríklad máme len informáciu, že desiatky percent manželstiev, ktoré sa rozvádzajú, alebo párov, ktoré sa rozchádzajú s deťmi, by sa nemuseli rozviesť alebo rozísť, keby mali k dispozícii psychologické poradenstvo, ktoré by dokázalo niektoré problémy v týchto vzťahoch manažovať. A to je veľká škoda, lebo z toho samozrejme vznikajú nielen problém pre deti, ale aj sociálne problémy a ďalšie. Toto je pre nás veľmi vítaná cesta prevencie, aby tie rodiny, tie vzťahy, ktoré sú zachrániteľné, aby sme im týmto ľuďom pomohli. Uh-huh. Lebo aj teraz existujú, ale asi na súkromnej báze, teda takéto poradne. Uh-huh. Čiže toto cieľom je teda, aby to ľudia mali zadarmo. Aby tá dostupnosť bola oveľa, oveľa širšia. Teda cieľom je, aby sa dostali ľudia k tomu poradenstvu zadarmo v rámci teda tých úradov práce. Áno, ale najmä, aby tá sieť sa rozšírila a aby jednoducho to bolo dostupnejšie. Uh-huh. A chceme sa ešte spýtať na minimálnu mzdu. Zajtra je vlastne termín, ale už teraz je jasné, že sociálni partneri sa nedohodli. Čo bude teda teraz nasledovať? Pokiaľ partneri oficiálne oznámia, že sa nedohodli, bude platiť zákon, ktorý je nastavený tak, že minimálna mzda bude určená na princípe 57% priemernej mzdy spred roka a pol. Čiže pokiaľ sa nemýlim, v budúcom roku by mala byť minimálna mzda na úrovni 646 eur, pardon, áno, dobre hovorím, 646 eur, to znamená, mala by sa zdvihnúť o 23 eur, pretože takým pomerom rástol priemerný plat v hospodárstve a 57% z toho je práve tá spomínaná suma 646 eur. Ale ešte to bude asi musieť formálne prerokovať tripartita. Tripartita to samozrejme koncom roka prerokuje, ale zákon je nastavený tak, že je tam takýto automat, to znamená v prípade, že je nedohoda, tak sa nebudú robiť žiadne úpravy. Ďakujem veľmi pekne. Pardon, pekný deň vám želám. Dovidenia. Dovidenia.